lepší uhol. Lepšie to bude, keď toto je biele. Deň 4. Celého upratovania, presúvania. Celý proces mi trval od štvrtku do štvrtku. Celé plánovanie, vyhadzovanie. Možno to tak nebude vyzerať vo videách, lebo buď niečo zabudnem natočiť, alebo môj telefón si povie, že baterka není. No. Čiže väčšina je natočená. Keďže je štvrtok, pôjdem do knižnice večer. Večer. Za hodinku, za dve, o piatej. Zajtra musím ísť pomáhať s vecami, čiže malovať toto nemôžem. Čiže sobotu, keď bude teplejšie, má byť 17 stupňov, teoreticky by som mohla toto namalovať. Dúfam, že si vlog užijete, dúfam, že bude mať viacej než 6 minút. A ja môžem pokračovať so svojím štvrtkom. Rozhodla som sa, že vám dám menší sneak peek, čo ako vyzerá. Takže začneme, kde som dala zrkadlo. Je za ním LED pásik, čiže ono svieti. A keďže som si zvykla znovu na tancovanie ako formu cvičenia, tak potrebovala som v izbe viacej priestoru na tancovanie, čo teraz mám. A keďže chcem robiť tie choreografie poriadne, potrebovala som vidieť sa v niečom. Čiže keď budem tancovať tu, alebo tu, toto sa mi páči. This is nice. Potom máme setup. Tu skladujem mandarinky. Žiadne nemám. Nevšimajte si to. Posteľ. Keďže mám ešte hodinu a pol predtým, než pôjdem do knižnice, mám tu tie dve knihy. Chcelo by to ešte záložku. Mohla som si niečo prečítať. Taktiež. Poďme čítať. Ja taktiež mám viacej veci na blabotanie. Neviem, toto není môj preferovaný žáner kníh. Ja rada čítam horory, sci-fi, ale detektívky. Ale povedala som si, že vyskúšam viacej typov. Podľa toho, čo ma chytí, čo ma bude baviť. Pravdepodobne to všetko budem striedať. Uvidíme. Jediné, čo chcem, je znovu začať čítať. Thank you.
dnes si premalovať túto srandu, ale vonku je také zlé počasie, že je veľmi zima, čiže by mi to neuschlo ani do 2 týždňov. Takže dneska zeditujem vlog, prvú časť. A postnem ju asi na YouTube. Zatiaľ si poďme si spraviť opäť. Napríklad nachystať si veci na pizzu. Cheese. Thank you.
posledná vec, čo som presne natočila, lebo malo byť prerábanie izby, ale potom prišla Veľká noc a to tam nevydalo tak, jak to malo vyjsť. A išli sme potom na road trip, alebo mali mini výlet. A asi týždeň po Veľkej noci robila som nejaké extra veci mimo sem, mimo tam. A nakúpila som za ten čas veľa vecí. So I have English. Mám taký menší haul veci, čo som si nakúpila za tú dobu. Taktiež som si dofarbila tie, čo mi vyrastalo. Máme od jedla po knihy až po skincare, lebo to chodenie do knižnice je nákazlivé, tak som sa prešla. Mám knihy na čítanie zobraté, ale aj som si kúpila. No. Začneme haul jedlom. Skôr, že vodou. Mogu. Je to... Čo to je? Bez toho, aby som čítala, čo to je. Je to ako džús? Ochucený nápoj. No, dobre. Je to džús, ale nie je taký prísladký, ani taký... Chutí viacej bio. A sú v ňom kúsky želé. No, ale nie bežné želé. Kokosové želé. Pripomína mi to niečo, čo sa dáva do bubble tea. Vyrobené v Thajsku. Pomarančový. Chcela som si to kúpiť na ochutnanie, že čo to je. Vyzeralo to zaujímavo a... Je to tak dobré, že je to škoda vypiť. Potom... Shin ramen. Mám ich 6 teraz, neviem. Dokúpila som si jajangmyeon, toto bude dneskajšia večera pravdepodobne. Tieto mám 3, sa mi zdá celkovo. A toto bolo strašne populárne na TikToku. Tak som si povedala, že vyskúšam. Najlepšie mi chutí toto zo všetkých, ale povedala som si, že prečo nie, vyzerá to zaujímavo. Carbonara. Rajmundala. Potom kávy, veľa káv, obyčajné lungo, intenso lungo, americano a grande. Obyčajné lungo a americano... Mám ešte extra 2, lebo tie mi najviac chutia zo všetkých. Tieto spodné. Lungo je intenzo na skúšku a grande je, keď mi dojde americano. Ešte som si aj také malé pringlesky, ale tie už nie sú medzi nami. Tie som zjedla hneď ako prišli, lebo som mala neskorý obed a chutilo mi. Knížky. Keď vám ukážem, čo som si kúpila ešte k tomu ako 2 ďalšie, pochopíte, prečo som si kúpila No Longer Human od Osamu Dazaya. Bungo Stray Dogs Beast. Manga. Pochopiteľné. Keďže rada pozerám anime a toto je jedno z mojich najobľúbenejších. Povedala som si, že si kúpim Beast. Ešte mi potom chýbajú ďalšie 2. Ale stojím... Plánujem si kúpiť, že 2 mangy, 1 knižka, aby som to mala... No. Variety. Neviem, ak sa to povie po slovensky. Ale... Keď si objednám ďalšie 2 z tohto, z Beastu, tak si plánujem kúpiť... Buď...
Crime and Punishment alebo Black Lizard od Edogawa Rampa. A potom, keď mi dojdú takéto knihy a dojde mi Beast na kupovanie a čítanie, plánujem si objednať Bongo Stray Dogs Van, čo je technicky chibi extra príbehy. A potom, čo je k tomu ešte dve mangy, Another Story. Lebo mohla by som si, čomu sa možno dostanem, aj hlavné mangy, nie iba extra, alebo mimo príbehy, čo sú. A potom, čo ďalej, skincare. Kúpila som si skincare. Farbu na vlasy, tá už na hlave je od včera. Potom som si kúpila pleťové masky, face masky. Je ich veľa, je veľmi veľa. Tieto sú dve extra, lebo som chcela vyskúšať MediHeal. Ale keďže to je brightening, vitamín C, jada, to si nechám, keď bude teplejšie a hnusnejšie vonku, pre istotu. Potom pimple patches, priesvitné ako keby náplastie na pupaky na tvári. Toner, čistiaci gel, garnier, vazelinu, lebo moje pery sú hrozné. Chcem vyskúšať mentolovo zelenú farbu na vlasy dneska večer. O jednej ráno dneska je aj Coachella online na YouTube. Mala by som si ju pozrieť. Predtým si ale plánujem nafarbiť vlasy. A dostala som dve zadarmo samples. Jak sa to povie po slovensky? Samples. Toto je Color Protection. Ochrana na nafarbené vlasy. UV filter. A toto je sérum na tvár, ktoré... Nechcela som si kúpiť presne toto. Chcela som to s vitamínom C, lebo moja tvár má... Moja tvár to chce a potrebuje vitamín C. Preto mám aj tieto dve MediHeal masky. Ale som ochotná vyskúšať aj toto. Prečo nie? A ešte som si kúpila šampóny. Od všetko na hlavu, ako farby a šampóny si povedčne nekupovala moc sajosu. Tak aj šampóny mám moc sajosu. No toto nie, toto bolo na skúšku, lebo nikde som nevedela kúpiť mentolovo zelenú. A mentolovo zelená je zaujímavá farba. Čiže máme šampón. Jak vonia? Tento je na Heavily Damaged Hair. Veľmi poškodené vlasy, čo sa zíde, keď... A protilupinám, bežné. Voňajú úžasne, obidva. A few moments later. Kedy by som si mala ísť namalovať tú poličku, kde
mám knižky, albumy a také veci. Našla som farbu. Našla som tieto dva. Väčšie nie sú. Alebo aspoň neviem, kde sú. Takže teraz by to chcelo vypratať všetko, čo je na tom, aj pod tým, aj v tom. Tieto odsunúť, aby som to mohla namalovať. Pustíme sa do toho. Prvá podkladová báza by bola, ešte treba toto domalovať z druhej strany, nechať to trošku zaschnúť a potom druhú hlavnú farbu.